Európska únia si do blízkej budúcnosti dala smelé klimatické ciele a zabalila ich do balíčka, ktorý sa nazval, alebo ktorému dala názov Fit for 55. Čo ten balíček obsahuje, o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. No a tým hostom je Ladislav Miko, ktorého si možno pamätáte ako vedúceho zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Dobrý deň. Dobrý deň. Ale v súčasnosti ste poradcom ministerky životného prostredia Českej republiky. Presne tak. A ešte presnejšie treba povedať, že som tam ako poradca delegovaný Európskou komisiou. Takže som stále zamestnancom Európskej komisie, ale tentokrát v službách Českej, Republika Českého predsedníctva. Takže nám budete vedieť povedať, čo obsahuje Fit for 55. Čo no, to je? Dúfam, dúfam, no, že tak bude No tak do hruba. toho. Tak e, začali som od toho názvu. Veľa ľudí vás vôbec znetuší, že prečo sa to mm -hmm. takto divne volá. Ide o to, že Európa sa rozhodla e, už pred covidom, dávno, že do roku 2050 chce dosiahnuť tzv. klimatickej neutrality. A úplne jednoducho pre ľudí povedané, klimatická neutralita znamená, že objem... Plinov, ktoré spôsobujú oteplovanie planéty, tých klimatických, ktoré sa budú vypúšťať, bude rovnako veľký alebo menší ako objem, ktorý bude zachytený v prírode. Znači, nebude pribúdať v atmosfére. Mm -hmm. To sme zatiaľ ešte ďaleko od toho. A keď sa rozpočítavalo, ako to urobiť, aby sme do roku 2050 sa dostali po tej trajektórii, tak sa ukázalo pri prvých revíziách, že ten nastavená strmosť tej čiary nie je prí, dostatočne veľká na to, aby sme ten cieľ v roku 2050 dosiahli. Takže sa to prejednávalo znovu a v roku 2021 sa povedalo, že ak chceme byť v roku 2050 v cieli, tak musíme v roku 2030 byť na 55 tej hodnoty, ktorú teda má mala tá predindustriálna produkcia. Mm -hmm. To znamená, že musíme znížiť. Pôvodný cieľ bol 40 a to sa ukázalo, že by znamenalo, že vlastne nestihneme ten cieľ dosiahnuť. A preto 55 v tom názve a to Fit for 55 znamená, že celá ekonomika, celá spoločnosť v Európe musí byť fit, to znamená pripravená na ten cieľ 55 a to znamená veľmi široký okruh e, rôznych úprav vo všetkých možných legislatívach, priemysel, energetika, doprava, polnohospodárstvo, veľmi široká škála e, a toto všetko v súhre a dohromady potom môže viesť k tomu, že roku 2030 o tých 55 znižíme. Ja tu mám inak napísané zo pár tých číselných údajov do roku 2030 by sme mali znížiť emisie skleníkových plynov o 40%. Ale to, je formálne... práve ten, to je práve ten pôvodný údaj, ktorý bol vlastne vyhodnotený ako nedostatočný. A preto sa to že zdvihlo na tých 55. Práve že 40 bolo... Keď sa prejednával Green Deal, uh -huh. tak to vyzeralo tak, že bude stačiť 40% v roku 2030. A v... To sa schválilo. V porovnaní s rokom 2005. Áno, áno uh -huh. to, je, to je vždy k, tej, k, tej, vlastne uh -huh. k tomuto dátumu sa všetko vzťahuje. A ten klimatický panel, ktorý vyhodnocuje, ako sa tie jednotlivé kroky prejavujú na tej trajektórii k tomu cieľu, tak už potom, čo sme stanovili ten cieľ na 40, tak prišiel s tým, že všetko sa vyvíja oveľa horšie, ako sa očakávalo. To znamená inými slovami, že zmeny klímy boli predtým v troch alebo štyroch rôznych scénároch od najlepšieho cez nejaký taký akože priemerný až po najhorší. A my sme si mysleli, že v tomto vr sa to nejak bude vyvíjať. Ale ono sa ukázalo pred rokom 2021, že tá realita je horšia ešte než ten najhorší mm -hmm. scénar. A z toho vyšlo, že teda 40% nemôže stačiť a že sa to musí zdvihnúť. A tá ambícia, ktorú načrtli povedzme vedci alebo aj mimovládna sféra bola, že aby sme mali úplnú istotu, takže by to chcelo 60 alebo 65 No ale to už sa zdalo akože politická science fiction, že to bude obrovský problém, akože to dosiahnuť, lebo na rozdiel od iných medzinárodných, povedzme, dohôd. Európska únia tieto veci má v zákonoch, ktoré sa dajú vymáhať. To znamená, keď sa niečo akoby, naplánuje a dá do zákona, tak sa to musí naplniť. Mm -hmm. To nie je, že chceme, alebo že to je náš nejaký cieľ. Takže po veľmi zložitých diskusiách sa došlo na to, že tých 55% je reálnych a ešte dáva šancu, aby sme ten cieľ v roku 2050 stihli. Takže Ale preto ako legislativa je jedna vec, technicky sa to dá zrealizovať? To je naozaj, mne to prípada ako šibeničný termín. Šibeničný termín to celkom mm -hmm. nepochybne je.

priznať, že dlhé roky, možno že 10 ročia na konci minulého storočia, my už sme o tom probléme vedeli, ale trošku sa to bagatelizovalo, trošku sa o tom akože viedli diskusie a spory, či to je alebo nie je problém a tak ďalej. Zatiaľ, čo veci veľmi vytrvalo ukazovali na to, že ten problém tam je, všetky dáta, všetky krivky ukazujú, že sa to bude len zhoršovať a my sme vlastne reálne začali nejaké výraznejšie akcie proti tomu robiť až vlastne v tomto novom miléniu mm -hmm. a ten, ten počiatočný stav bol taký, že sa nám zdalo, že to tempo, čo máme, že by mohlo stačiť. Lenže tedy sa diskutovalo o tzv. hokejkovom grafe, že keď pôjdeme tým tempom, ako ideme, tak to bude mierne, to budeme obmedzovať, lenže potom v roku 2040 alebo 2045 budeme stále na nejakých 30% nášho cieľa, potom budeme musieť za posledných pár rokov urobiť tých, tých zvyšných 70%, čo by sa muselo prúdko. Ako... Mm -hmm. A to je nereálne, to je proste v reálnej politike, ekonomike nemožné. Mm -hmm. Takže sa povedalo, nedá sa nič robiť, tá ambícia sa musí zvýšiť pre celé to obdobie, pre celý ten interval a preto tá krivka musí ísť hore a preto tých 50%. 5%. Dobre, poďme trošku podrobnejšie o, na veci, ktoré obsahuje ten balíček Fit for 55. E, hovorí sa tam o skleníkových plynoch. Ano. E, bežný človek si pod tým predstaví CO2, lenže CO2 nie je jediný skleníkový ano. plyn, dosť výrazný skleníkový plyn, napríklad metán. Rozhodne. Uvažuje sa aj na sa aj opatreniami, ktoré by obmedzili produkciu metánu? No na to na, e, úplne jednoduchá odpovedie, je samozrejme áno. Uh -huh. To CO2 sa používa, pretože je to najväčší objem ktorý vypúšťame do atmosféry a všetko ostatné sa prepočítava na tzv. CO2 ekvivalenty. Ale všetky skleníkové plyny, vrátane metánu, sú započítané do tej bilancie. A pokiaľ potom hovoríme, že tá bilancia uhlíka má byť vyrovnaná, tak v skutočnosti hovoríme o tom prepočítanom uhlíku, ale to zahrnuje aj teda tie iné plyny. Mimochodom, metán je samozrejme takisto uhlíkatý plyn. To je jedna dôležitá vec. A druhá dôležitá vec je, že... E tie, tie uh, skleníkové plyny niektoré máme v atmosfére a, a nemôžeme s nimi robiť nič. A to chcem povedať, že veľa ľudí si neuvedomuje, ale aj vodná para je skleníkový plyn. Mm -hmm. Keby sme nemali vo vzduchu vodnú paru, tak naša klíma by bola pravdepodobne pre život úplne akože nedostatočná. Lenže s tou vodou... Deň horú, nič... To v, noci, v noci mraz. Presne tak. A, ale no, niečo ako máme dneska na Venuši. Hej? A my s tou... My s tou uh, Vodnou parou nemôžeme nič robiť. Voda je základný predpoklad života, proste musíme ju rešpektovať, musí to fungovať. Takže keď hovoríme o skleníkových plynoch, tak hovoríme o tých skleníkových plynoch, ktoré nie sú vodnou parou, ale sú tie ostatné, kde sa tie bilancie nejako vplyvňovať dajú. A najmä teda produkujú ich ľudia asi tak by som chcel. No, je, je spodstatné... alebo, alebo nepriamo v dôsledku ľudskej činnosti, činnosti. sa uvoľňujú, áno. V súčasťou toho balíčka je nielen obmedzovanie produkcie tých skleníkových plynov, ale našiel som tam aj jeden taký odsek, ktorý sa venoval pohlcovaniu z atmosféry. Áno, áno. Dokonca tam bolo napísané, že Teraz, neviem, či som to dobre pochopil, 310 miliónov tón skleníkov, ano. alebo CO2, by sme mali odsať z atmosféry do roku 2030. To je myslené celkovo, či ročne, či ako tak, to myslíte? Tam je práve veľmi dôležitá predložka. Nie je to do roku, ale je to v roku 2030. Čo znamená, že je to každý rok a uh -huh. v roku 2030 by, by sme mali dosiahnuť toto túto úroveň. Uh -huh. A zase tá predstava, že ako, no, je to. niekedy zložitá. Tak začnem tým, že aj sa o tom hovorilo, aj je to jedna z možností, ale rozhodne nie je majoritná, že budeme nejak technologicky odoberať CO2 zo vzdušia a nejak ho budeme kde si skladovať, proste naháňať do zeme a tak ďalej. To je jedna z možností, ale to je možnosť technologická, tá vždy bude objemovo nejak limitovaná. Ale to najpodstatnejšie je, že prirodzený ekosystém planety Zem je schopný vlastne odoberať z atmosféry tie skleníkové plyny, špeciálne CO2, lebo rastliny pri fotosyntéze vytvárajú svoje tela tým, že odoberajú CO2 zo vzdušia. Svetový oceán rozpúšťa veľké množstvo CO2, odoberá ho zo vzdušia. Metán sa metabolizuje, rozkladá, dá sa odoberať zo vzdušia. Pôda, keď funguje dobre, ukladá uhlík, odoberá CO2 zo vzdušia, lebo tam fungujú pôdne mikroorganizmy a tak ďalej. Čiže inými slovami, spôsobom, akým hospodárime v našej krajine, či už to je polné hospodárstvo alebo vodné hospodárstvo, ovplyvňujeme kapacitu tej krajiny odoberať CO2 alebo skleníkové plyny všeobecne z atmosféry. A dnes už vieme pomerne celkom dobre, je to vedecky zdokumentované, že ktorý typ hospodárenia odoberá toho uhlíka viac a ktorý menej. Napríklad, keď, keď veľmi intenzívne hospodárime na poliach, tak dôsledkom je, že z pôdy uhlík miesto by sa ukladal, tak sa uvoľňuje. Ešte zhoršujeme situáciu. Naopak, keď máme dobre fungujúcu, kvalitnú, dobre oživenú pôdu, ktorá funguje na základe biologických mechanizmov, tak tá odoberá také veľké množstvo aco 2 že v celkovom výčte by sa dalo povedať, že pôda na planete Zem je najväčším zásobníkom uhlíka úplne zo všetkých. Inými slovami, aby sme toto dosiahli, tak musíme podnetiť rastliny, aby rástli a pôdu, aby fungovala. A vieme to urobiť, tie výpočty ukazujú, že vieme to urobiť tak, že tých 310 miliónov tón v tom danom roku alebo ročne je možné dosiahnuť. V súčasnosti bohužiaľ Slovensko napríklad malo ten problém, Česká republika takisto, v ostatných dvoch, troch roko, rokoch by, prekož, pretože bola e, kalamita e, v lesoch, museli sme vyrúbať smrekové lesy, lebo podkvorník a miesto toho, aby tie lesy vlastne uhlík odoberali, tak my sme sa naraz dostali do situácie, že, že ho uvoľňovali. Čiže my sme si strašne zhoršili bilanciu, len preto, že tie lesy nefungujú. Takže aj preto má zmysel vrácať lesy k tomu, aby fungovali ako prirodzený ekosystém. Ale sú to aj technické riešenia, ako na Islande nedávno otvorili takú, neviem, či sa to dá nazvať továrňová alebo ano. čo to vlastne je, ktorá, ktorá odsáva že uhlík Nie z, Nie len to, Nemusíme jazdiť na Island. Z Bratislavy. Myslím, že v okruhu 100 km by sme také technológie našli, lebo ja viem napríklad o technológii, na ktorej pracuje cementáreň v, v Mokrej pri Brne, ktorá využíva vyťažené priestory v, vlastne v oblasti okolo rieky Moravy po zemnom plyne, kde technologicky vyrábané CO2 vo veľkých množstvách sa vlastne zachytáva a ukladá sa do tých vyťažených priestorov pod zem, takže neodchádza do, do, do ovzdušia. Čiže my mm. máme tie technológie už aj okolo nás, nemusíme chodiť na Island. No, uh, súčasťou... Uh týchto dosiahnutia tej klimatickej neutrality sú určite aj obnoviteľné zdroje energie. A z toho, čo som sa dočítal v tom balíčku Fit for 55, tam sú tie cieľa celkom skromné. Tu píšu, že zvýšiť súčasný podiel obnoviteľných zdrojov energie na celkovom tom energetickom mixe z 32 na 40%. To bolo do roku 2030. Zase 2030. To no. je všetko, Fit 55 je to všetko akože 2030. Príliš mierne. No, no, vlastne, mohlo by to tak vyzerať, ale nie je. Uh, skúsim priblížiť, ako sme sa dostali najprv k tým 32. V skutočnosti, keď sa pripravovala uh, vlastne tá celá, celý ten postup, alebo tá zmena, aby sme teda dokázali uh, tie skleníkové plyny obmedziť, tak uh, máme k dispozícii de facto ako keby... Uh, tri rôzne postupy. Jednak vôbec ich nevyrobiť. To znamená ušetriť na produkcii uh -huh. a tomu, že môžeme spraviť tak, že budeme efektívnejší vo využívaní energie, jedna možnosť, alebo, že budeme mať bezuhlíkové e, zdroje energie. To je jedna možnosť. Druhá možnosť, je o tej sme hovorili, že budeme odoberať, takže uh -huh. sa to vyrovná. A tretia možnosť, no, vlastne, a, pardon, v rámci tej prvej možnosti, vlastne tá jedna časť je e, tie bezuhlíkové zdroje energie. A aby sme vedeli, koľko toho vieme v Európe e, reálne spraviť aj pri veľmi ambicióznych cieľoch, tak sa to riešilo tak, že Európska komisia vyzvala členské štáty, aby zhodnotili svoj potenciál a dali proste nejaký svoj záväzok, čo sú schopné dosiahnuť na základe toho, čo sa pozbieralo, na základe expertných štúdí a tak ďalej, vzali sa tie horné hranice, čo každý hovoril, že s biedou možno ťažko takto, ale povedzme, že toto sme schopní. To, keď sa vysčítalo, tak vyšlo zhruba tých 30%. Uh -huh. Takže ten pôvodný cieľ bol 32% a už ten bol vnímaný ako ambiciózny. A teraz sme došli na to, že to nestačí, ako už som vysvetloval, a že to potrebujeme zvýšiť. Takže sa to zvýšilo akože na 40 čo ale z tých, z tých 32 je vlastne navýšenie o nejakých ja neviem, 15 alebo 20 A to už je nad ten limit, čo členské štáty vlastne v dobe, keď to vyhodnocovali, považovali za možné. Aha. Takže to je hyperambiciózny cieľ, to vôbec nie je pravda, že to je málo, uh -huh. lebo to znamená, že treba sakramensky pridať, ale zase na druhú stranu znovu opakujem, európska legislatíva alebo európske ciele sú podmienené zákonom a to znamená, že sa naplní musia. Takže nemá cenu tam písať house numera, ktoré sú naprosto nerealistické. Mm -hmm. Toto je nejaká hranica, kde je koncenzus, že keď sa budeme veľmi snažiť a pôjdeme priamo za týmto cieľom, tak sme schopní to dosiahnuť. Existuje tá zhoda aj v tom, že čo vlastne tie obnoviteľné zdroje sú teraz narážam na jadrovú energiu napríklad. Ano. Považuje sa za obnoviteľné, lebo jadrová energia je v podstate uhlíkovo neutrálna. Áno, jadrová no energia nie je obnoviteľná. obnoviteľná to je to, to, to nie treba povedať jasne, lebo tam v podstate nejakým spôsobom to palivo sa nejak mení a už sa neobnoví. Mm. To znamená, že to nie je obnoviteľná mhm. energia, ale je to eh, energia, ktorá je bezuhlíková mm. a eh, neprodukuje skleníkové plyny. V tomto ohľade je možné z neho uvažovať, ale teraz vlastne prebieha veľmi divoká diskusia a o tom, ako ju započítavať do tých cieľov jednotlivých štátov, pretože je evidentné, že sa nedá označiť za tzv. udržateľnú. Mm -hmm. To znamená, je to niečo, čo pravdepodobne poslúži po nejakú dobu, nevieme ako dlhu, možno že aj dosť dlhú, uvidíme, ako jeden z alternatívnych zdrojov energie, ktorý nezhoršuje tú situáciu so skleníkovými plynami, mm -hmm. ale zase má svoje iné problémy. Ale proste sme pripravení ich nejak tolerovať. Tak, ako sme považovali za určitú prechodovú možnosť, že po niekoľko desaťročí budeme oveľa viacej využívať zemný plyn, kým nám do toho nevstúpil Putin vojna, teraz už sa ukazuje, že to nebola dobrá kalkulácia, čo ale z hľadiska tej klimatickej diskusie vlastne tak trošku nahráva tomu, že už, než bola tá vojna, tak sa hovorilo, že je to fosílny zdroj, že by sme od toho mali odísť, ale tak sme to, tak sme sa na to upli, že akože to je tá prechodová varianta, Teraz už každý chápe, že je to dobré nielen klimaticky, ale aj geopoliticky nebyť závislý na niekom, kto to môže zavrieť. S energiou súvisia aj ďalšie časti Fit for 55, ktoré sa dotýkajú budov. Uh -huh. To znamená nielen ja neviem, administratívnych alebo verejných budov, ale aj domov, domácnosti bežných. Čo by sa malo zmeniť tam a ako? No, V podstate nechcem zamiať do technických detajlov, ale vlastne celý problém, keď to vezmem veľmi, veľmi zhruba a zo široka, celý problém so skleníkovými plynmi a s produkciou energie, a keď hovoríme o energii, veľa ľudí si to predstavuje ako elektrickú energiu, ale my sa bavíme aj o vykurovaní, my sa bavíme o úsporách tepla ďalšie energie. Čiže toto všetko, keď sa vezme dohromady, tak my sme teraz zažívame dramatické zdražovanie všetkého. A prípada nám to hrozné, ale práve preto, že energie, aj teplo v minulosti, nielen pre súkromníkov, jednotlivcov, ale aj pre priemysel, boli vlastne neúmerne lacné, tak vlastne tam nebol žiadny ekonomický tlak na to, aby sme s tým nakladali veľmi opatrne. Lebo proste to nemalo nejaký impact. V momente, keď sa to zdražuje, tak teraz už začína byť zaujímavé napríklad úspory energie. A teraz sa vraciam teda k tým budovám. My sme najprv pre, tie naj, pre tých najväčších producentov skleníkových plynov vymysleli nejaký systém obchodovania s emisiami, ktorý umožňoval, že môžete vypušťovať len toľko, koľko je povoleniek a tým pádom, keď sa obchodujú, kupujú povolenky, vy môžete stiahovať tú, tú povolenú kapacitu a tým znižujete tú celkovú produkciu a zvyšujete ekonomičnosť toho, aby niekto šetril. A teraz proste tá diskusia je o tom, že nastáva čas, aby sme to roztiahli aj na budovy, aj na dopravu, aby vlastne ten istý tlak na to šetrenie a na riešenie, hľadanie nových riešení, ktoré budú bezemisné, aby sa vytvoril aj z tej ekonomickej strany, nielen z tej by sme povedali konceptuálnej, že to potrebujeme, lebo je zle. Lebo je preukázané, že ten ekonomický tlak je nakoniec najúčinnejší v tom hľadaní nových e, riešení. To znamená, v momente, keď sa toto dostane e, a zohľadní, to znamená, ten, kto sa bude chovať zodpovedne z hľadiska produkcie skleníkových plynov, z hľadiska úspora a tak ďalej, ten na to musí zarobiť. A pokiaľ to tak bude, tak máme šancu, že sa dostaneme rýchlejšie k tomu cieľu. To znamená, že teda, ak sa spýtam možno tak laicky, že sa budú môcť stavať len <kým> energetický nízko náročné alebo neutrálne budovy a m, takéto veci, že budú vzniknúť takéto nie, nie, nie. predpisy, aby sme aby sme sa zase nevylakali, <coughs> Bude to spieť k tomu, že sa nevyplatí stavať energeticky náročné budovy, mm -hmm. Ale to, to nie je o tom, že zakázané, ale je to o tom, že proste, kto by to robil. To je ako keby ste dneska povedali, že poďme naspäť svietiť, akože s štandardnými žiarovkami, Dnes už to nikto z dôvodu vlastne tej spotreby neurobí, ale spomente si, aká bola diskusia pred rokmi. Áno, pamätám. No a to je podobný efekt. Čiže vy keď to nastavíte tak, že sa vám jednoducho vyplatí tú energiu šetriť, tak buď to budete nové domy už stávať akože energeticky e, nulové alebo nenáročné, ale ešte môžete robiť aj to, že vy môžete len adaptovať tie súčasné budovy, že môžete takzvané zateplovať. Dneska už tie technológie sú, sú na to vypísané podpory, sú na to peniaze zo štátnych fondov a tak ďalej. Kedy vy nepotrebujete stavať nový dom, ani vás nikto nevyženie z domu, ale vy si ten dom zateplíte a vám sa to ešte navyše vyplatí, lebo na tých energiách, na vykurovanie zaplatíte menej, takže za pár rokov s tou štátnou alebo inou podporou sa vám tie peniaze tak či tak vrátia. Spomínali ste dopravu, to je dosť veľká časť balíka 55 cestná doprava predovšetkým tam boli aj také zaujímavé čísla že koľko vlastne cestná doprava v Európe vyprodukuje skleníkových plynov ako to vyzerá v súčasnosti No doprava, to by to vyzerať mohlo potom. doprava je stále, vlastne, keby som to zase povedal zjednodušene, sú to desiatky percent našeho problému. To znamená, že to nie je zanedbateľné, to je jedna z najvýznamnejších vecí. A teraz to riešenie ide viacerými smermi. Ten jeden je ten, o ktorom už som hovoril, že aby sa vám nevyplatilo nešetriť ale predovšetkým tým, že sprísňujeme normy na spalovacie motory a že si stanovíme cieľ, že vôbec akože vypneme tento zdroj, to znamená, že hľadáme riešenie, ktoré nebude potrebovať spalovať fosílne palivo. A to je to, čo schválil teraz Europarlament? Áno, to, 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 to je tých 2035. Veľmi kontroverzná vec. Len uh, je to kontroverzné, lebo my si nevieme dnes to predstaviť. My si nevieme dnes predstaviť, keď elektromobil stojí trikrát toľko ako normálne alebo strednej triedy auto mm. a uh, ceny rastú, tak pre ľudí je nepredstaviteľné, že by si teraz kupovali takéto drahé vozy a teraz ešte není infraštruktúra a čo tie baterky a tak ďalej. T Tých argumentov je celý rád, ale tu si treba uvedomiť, že v momente, keď vy nastavíte uh, nejaké... Uh, pevné body v tom procese a teraz nejde o to, či to je 2035 alebo 34 alebo 38, ale je tam pevný bod, tak vy umožňujete tomu biznisu, aby si ten biznis plán stanovil s určitou e, istotou, že sa môže spolahnuť na to, že sa mu podmienky nezmenia v priebehu času a môže teda investovať do vývoja tých nových vecí. V momente, keby to tak nebolo, tak by bolo stále ešte lacnejšie to robiť tak, že to nejak budeme obchádzať. Mm -hmm. hej? A e, väčšina automobiliek, keď sa ich dnes opýtate, vám povie, my vôbec nepočítame, že by sme tak dlho čakali s spalovacími s, s motormi. E, ja, ja mám údaje teda pri najmenšom z automobiliek z Nemecka, z Francúzska, z, z, z Českej republiky. Som si istý, že na Slovensku to nebude iné. Tie počítajú, že už niekedy okolo roku 2030 podstatná časť, ak nie všetká výroba bude smerom k elektromobilom a pokiaľ sa objavia iné možnosti typu vodík a tak ďalej, tak týmto smerom. Takže tých 5 rokov je tam vlastne ešte akoby rezerva a pripomínam zase pre tých, čo sa toho boja, že to nie je o tom, že potom nebudem smieť jazdiť so svojím starým autom, ja mám sám superba dizlového. <laughs> ale že už nebudú nové auta prichádzať na trh so spalovacími mm. motormi. Čiže to je, to je ten rozdiel. A my si dnes nevieme naozaj predstaviť, že práve vlastne ten, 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 ten veľký tlak, ktorý sa vytvára na ten automotív priemysel, aby vlastne zmenil úplne celú logiku svojej výroby, že povedie k tomu, že vlastne tá masová výroba tých alternatívnych pohonov povedie k ich zlacňovaniu. To sa stalo... Niekto to sledoval, ale fotovoltaické panely, ja si pamätám, že ešte okolo roku 2005-2006 si všetci robili srandu z toho, že by sme niekedy mali, akože každý fotovoltaické panely na streche, lebo však je to také strašne drahé, to nikto nezaplatí, kto si to môže, úplne rovnaká diskusia ako s tými autami. V roku 2010 sme mali solárny boom, lebo začali masovo panely vyrábať Číňania a ich cena klesla o, o, radovo o jeden alebo dva rády dolu a naraz si to mohol kúpiť naozaj každý dnes, mm -hmm. akože ten fotovoltaický panel, my chodíme s deťmi na tábory e, každé leto do podstany pod TP a dneska my tam máme dva fotovoltaické panely, lebo za pár továk českých si ich môžete kúpiť a môžete fungovať proste na slnečko nebolo predstaviteľné. Tak len upozorniem, že aj ten tlak, je to oveľa zložitejšie, není to tak jednoduché, ale aj ten tlak na tie alternatívne pohony aut v podstate vedie k tomu, že v momente, keď prekročíte určitý práh v masovosti tej výroby, tak tá jednotková cena dramaticky klesá. Takže to riešenie je možné na vzp. A bude naozaj hlavným, tým, hlavným alternatívnym pohonom elektrina? To je veľká otázka. Veľa ľudí v diskusiách, ktoré ja často absolvujem, hovorí o tom, že nás hlavne ne, nás neštve to, že akože dobre, že elektromobily, a naštve to, že dopredu sme ich pasovali za výťazov, že toto je to riešenie. Mm -hmm. A na to ja odpovedám, že áno, to je správna úvaha. My dnes nevieme, či to budú elektromobily. Dnes to tak vyzerá, že väčšina koncernov automobilových si vyhodnotila elektromobilitu baterkovú ako najviac sľubnú z hľadiska súčasného pohľadu. Ale súčasne vieme, že Nemecko, Američania, ďalšie západné štáty, rozvinuté ekonomiky investujú do ďalších možností. Jednak sa, jednak sa vyvíjajú alternatívne paliva, jednak sa vyvíjajú vodíkové pohody. Áno, dokonca videl som už, ono to vyzerá smiešne, ale veľmi zaujímavé riešenia, ktoré využívajú stlačený vzduch. Áno, počul som tiež o tom. Čiže technologických možností je viac. Dnes je to o tom, čo je dostupné a kde sme s jednotkovou cenou. Čiže je to o tom, a kto bude úplný víťaz na konci, dneska naozaj ťažké povedať. Ale nejaké obdobie elektromobilov tam určite bude. Či pretrvá, alebo bude len krátke, to sa uvidí. Ja som v tom balíku našiel presne taký zaujímavý údaj, že jedným z tých cieľov je dosiahnuť teraz, neviem presne do ktorého roku, ale aby na každých 60 kilometrov ciest hlavných prípadala minimálne jedna nabíjacia stanica. Ano. V celej Európe, aby to takto bolo. To tak je, lebo, lebo tá infraštruktúra je vlastne dneska najviac obmedzujúca. Paradoxne to nie je tá cena, ani dostupnosť elektromobilov, ani tie baterky, ale je to presne to, aby ten očakávaný komfort z využívania toho prepravy automobilom nebol limitovaný tým, že vlastne dojde niekde a nes, som schopný pokračovať, mm. lebo nemám kde vlastne fyzicky strčiť tú zástrčku ako do zásuvky, Takže toto je samozrejme veľmi dôležité. Súčasne ale, e, sám som bol prekvapený, vrátil som sa do Českej republiky z Bruselu po 15 rokoch a myslel som si, že to je nejaká science fiction, ale dnes už ľudia, čo majú elektromobily, tak vlastne po tých hlavných e, spojeniach, oni veľmi dobre vedia, kde tie takzvané, jak my máme benzinky, tak oni majú tieto dobíjacie stanice, tak ve, veľmi presne vedia a už si plánujú vlastne tie cesty s tým, že sa využíva proste tá zastávka 30 minútov a na to dobitie na nejakých ja neviem, niekoľko desiatok percent. Mm -hmm. A je to len trošku iný spôsob uvažovania pri plánovaní tých ciest, ale funguje to dobre. Takže keď sa to zahustí a hlavne sa to dostane aj z tých hlavných ciest a z diálnic aj na tie okresné, tak to fungovať môže. Ale je to podmienka určite. No, ak by tie elektromobily mali naozaj, že vo, v masovej miere nahradiť tie spalovacie motory, určite to bude veľký nápor na súroviny a zdroje na výrobu Rozumne. tých batérií. E, preto je v tom balíčku aj tiež taká ďalšia zaujímavá vec, ktorá... E, si dáva za cieľ čo najviac recyklovať tie batérie, ano. aby sa ten materiál ano. stále točil, aby naozaj sme nemuseli stále dolovať ano. to litium. To je, to je mimochodom jedna z vecí, ktoré bude, riešiť, ktoré bude riešiť České predsedníctvo. Máme to pred sebou. Prejednáva sa vlastne právna norma o udržateľných baterkách sa tomu hovorí, keď mm -hmm. to voľne preložím. A je to presne o tom, že sa musí maximalizovať miera recyklácie tých batérií, ale zase sme u toho, že vlastne technologické riešenia k tomu de facto už sú. Teraz je to všetko o ekonomike a o tom, ako je to drahé, ako moc sa to vyplatí. Kým sa vyplatí ťažba a nie reciklácia, tak môžeme predpokladať, že tie subjekty ekonomické pôjdu do tej ťažby. Mm -hmm. V momente, keď sa viac vyplatí recyklácia, tak to pôjde. Technologicky to riešiť sa dá. No, doteraz sme sa točili na cestách okolo cestnej dopravy. Veľmi významným a veľkým zdrojom skleníkových plynov je námorná doprava. Mm -hmm. Tie lode, tie obrovské tankery a ja neviem čo všetko majú, obrovské dizlové motory, ktoré naozaj že produkujú obrovské emisie. Uvažuje sa aj nad tým, že sa bude aj toto nejako riešiť v rámci balíčka Fit for 55? Rozhodne áno, dokonca to je súčasťou vlastne tej diskusie o, o tom povolenkovom systéme. Ja dodám hneď, neviem, či máte otázku pripravenú, ale nie len, nie len lode, ale aj lietadla. Mal som, už nemám. No, to, sú, to, sú, to sú vlastne dve oblasti, ktoré boli vždy kritizované, že my, sú, my si tu niekde niečo robíme, ale pritom tu na nám to funí akože a, a nikto to nekontroluje. E, možno, že treba trošku povedať tak, že jednotkovo sú tie emisie obrovské v námornej doprave aj v leteckej, ale keď zoberieme celkový súhrn toho, čo oni vytvárajú v porovnaní napríklad s tým, čo strácame v polnohospodárstve, mm. tak oveľa viac vieme ušetriť správnym hospodárením v krajine, ako keby sme zrušili úplne všetky lode, čo ani určite neurobíme. Ale nie je to zanedbateľné, takže sa to musí riešiť. Takže aj teraz už je na stole vlastne ten systém povoleniek pre lode a pre lietadla, kde ten efekt bude zase rovnaký ako v tom priemysle, že sa postupom času vyplatí investovať do toho, aby som neprodukoval CO2, lebo sa mi to natoľko zdraží, že sa mi nevyplatí to nerobiť. No, existujú už všakovaké pokusy o elektrické lietadla alebo o lode, ktoré plávajú na vietor, také naozaj, že moderné high-tech plachetnice, ale sú na obzore nejaké také technické riešenia, ktoré by dokázali nahradiť tie dízlové motory v tých obrovských lodiach? E, e, môj, môj, moja odpoveď na to bude dvojaká. E, e, ja som skoro presvedčený, že ľudia sú v zásade v momente, keď na to sú peniaze, e, tak sú schopní vymyslieť úplne čokoľvek. Ale tá otázka by mala znieť inač. Naozaj potrebujeme, aby tisíce megatónových lodí vozili tovar tam a naspäť po celej zeme Guli hore dole, alebo môžeme oveľa viac lokalizovať tú ekonomiku do nejakých regiónov, kde tie dopravné vzdialenosti budú rozumné a kde toto môžeme do značnej miery eliminovať. Rozumiem tomu, že asi pravdepodobne na záhory nebudeme pestovať ananásy, ale nerozumiem úplne tomu, prečo krmiva pre naše kravy máme dovážať z Brazílie. Mm -hmm. A to sú obrovské objemy, ktoré práve tie lode vozia, alebo že by sme museli voziť e, bavlnené trička z Bangladeša a tak ďalej a tak ďalej. To už by chcelo reguláciu medzinárodného obchodu. No to aj... a, a tu nejde o reguláciu, ale súčasťou celého toho balíčka je aj tzv. Sibam, to znamená, je to nejaký mechanizmus, ktorý zabráni práve tomu, aby sa nevyplatilo to, to tú produkciu CO2, teda keď to zakažeme v úvodzovkách v Európe, vyviezť niekam do zahraničia. To znamená, že e, tí to nekontrolujú v Bangladeši, v Indii, inde, tak tam to vyrobíme a dovezeme do Európy a tým sme lacnejší, lebo nemusel ten výrobca toto zohľadniť a preto vyhráva na tom trhu. Tak aby toto sa nedialo, tak vlastne sa zavádza ono sa tam hovorí, že border adjustment mechanisms, to znamená, akože že, že, že hraničný mechanizmus, ktorý to kontroluje. Niekto tomu hovorí ekologická daň, niekto tomu hovorí uhlíková daň, ale v princípe ide o to, aby sa vlastne nedalo podvádzať s tým, s tým uhlíkom, že teda túto nevyrobím a niekde inde ho vypustím, lebo z hľadiska svetového systému je to úplne jedno. Mm -hmm. A v momente, keď to asi zavedieme do Európy, ten dovoz, že proste bude drahší pokiaľ to nerešpektujem, tak to má ešte jeden efekt a ten je veľmi dôležitý. A síce, my si to malo kedy uvedomujeme, ale v Európe žije proste polovica, alebo možno trošku menej ako polovica tých najbohatších ľudí na planete. To znamená, tu je veľa peňazí, tu je zaujímavý trh, tu je 400 miliónov ľudí ktorí, sa, ktorí na to majú v úvodzovkách. Samozrejme, nie každý, aby ma nechytal niekto ja, za jasne. slovo, sú aj tu chudobní a ľudia, čo majú ďaleko ako z peňaženky do úst. Ale uh, tu je kapitál a tie všetky uh, povedzme väč väčšie ekonomiky majú záujem sa uchádzať o ten európsky trh a v momente, keď my nastavujeme tie podmienky klimaticky priaznivé do Európy z hľadiska toho, že ináč sa na ten trh nedostanú, tak my síce môžeme príjmať našu legislatívu len pre európske územie, ale cez tento mechanizmus my tlačíme aj na tie ostatné veľké ekonomiky, aby menili svoj prístup, lebo ináč o tento trh veľmi lukratívny by mohli prísť. A to je moja odpoveď aj na to, že keď sa povie, že však Európa produkuje len 10 emisí, tak aj keby sme to tu zastavili, tak vlastne svet bude. Jakoby, kaziť tú atmosféru ďalej. No nebude, lebo sa bude musieť prispôsobiť tomu nášmu trhu. Ináč o, príde o ten ekonomický benefit predávať svoj tovar tu. A týmto my vieme vlastne spätne ovplyvňovať aj tých ostatných a zvyšovať, poviem to tak, že ich vôľu. Takisto sa začať chovať zodpovedne. A k tomu prichádza potom samozrejme tlak verejnosti, ktorá sa to dozvedá, povie, že keď sa dá v Európe, prečo sa nedá u nás. Takže to, čo bolo nemysliteľné pred 15. rokmi, tak už na posledných konferenciách v Paríži, v Glasgow. Čína si dala záväzok klimatickej neutrality. Áno, o 10 rokov neskôr ako Európa, ale už je to tam. Mm -hmm. Predtým sme si to nevedeli predstaviť, sme ich videli, ako tých, čo to budú stále kaziť a blokovať, ale už im došlo, že bez toho proste ten ekonomický rast nemajú šancu. Oni potrebujú tú Európu a ten európsky trh. Čiže to, to... je ten nechcený, alebo chcený, ale nepriamy dôsledok vlastne našej legislatívy, ktorý tým pádom ovplyvňuje celý svet. Preto si myslím, že je oprávnené hovoriť o tom, že v tomto je Európa lídrom. Američania technologicky sú rovnako dobré alebo lepšie ako my. Ale tam nie je tá záväznosť, čiže je to proste využívanie príležitosti a, a neťahá to tých ostatných, nenúti to tých ostatných, tak ako tá európska situácia. A vieme tých Američanov prinútiť? Či... No, no, momentálne uh, tie diskusie, samozrejme po zmene uh, administratívy z Trumpa na, na, na Bidena, uh, tá Amerika sa prihlasila späť k tomu, lebo, lebo ten transatlantický priestor spolupracuje v tomto. A tam je jasná jedna vec. A povedal by som, to parafrazujem teraz vetu predstaviteľa jednej veľmi významnej automobilky, ktorý povedal u nás tá otázka nestojí tak, či, či nás chcete alebo nechcete prinútiť. Tá otázka stojí tak, že buď toto urobíme my a budeme predávať my naše auta svetu, alebo to neurobíme a budeme my kupovať čínske auta. A takto to je. A to, tomu Američania veľmi dobre rozumejú. Takže aj za toho Trumpa tam v mnohých ohľadoch išli dopredu klimaticky, úplne z pragmatických dôvodov, že proste nechcú byť tí, ktorí budú kupovať technológie u druhých, ale chcú byť tí, ktorí tie technológie predávajú druhým. No a ešte jedna vec. Toto všetko, čo sme tu teraz spomínali, bude stať peniaze, o tom mm -hmm. pochyb. a bude to mať aj dopad aj na bežných ľudí, ktorí mm -hmm. tiež budú potrebovať teda peniaze na to, aby to prežili. V rámci balíčka Fit for 55 sa uvažuje aj nad zriadením nejakého sociálneho fondu. Áno, Dobre áno, som to pochopil? Áno. Jednak sociálny fond a jednak fond tzv. spravodlivej transformácie. Lebo zaprvé máme rôzne ekonomiky, ktoré majú bližšie alebo ďalej k tomu cieľu. Ako úplne ináč sa uvažuje v Norsku, kde máte 95% energie vodnej, to znamená čistej ekologicky. Pre nich to nie je nejaký, nejaký pridaný náklad prejsť na udržateľnú, no, lebo oni v podstate kľudne môžu vypnúť všetky ropné, keby ich neprodukovali, mm. tak to kľudne vypnú, pretože nie sú na tom závislí. Niečo iné je Polsko, ktoré proste žije z uhlia a teraz naraz musí to celé úplne prerobiť. Tak aby toto bolo možné, tak aj v rámci Európy sa prerozdeľujú tie zdroje aj do toho biznisu, aby vlastne tá transformácia sa dala prežiť, keď to poviem veľmi ľudovo. A to isté platí aj pre ľudí je úplne jasné politicky, že sebe lepší cieľ a sebe ušlachtilejšia myšlienka nemá šancu, pokiaľ dopadne na, na ľudí do tej miery, že nebudú schopní normálne priateľne žiť. Tu sa môžeme mať o energetickej chudobe, ale celkovo zvyšovanie nákladov na skoro všetko, lebo energie sa potom pretavia do cien aj ostatných výrobkov a tak ďalej. Takže je evidentné, že nemali by byť medzi ľuďmi nejakí v úvodzovkách výrazne porazení z tohoto procesu, lebo to by sa dotklo hlavne tých najchudobnejších ľudí. A preto vlastne je zriadený ten Európsky sociálny fond, ktorý má kompenzovať a pomáhať tým, tým chudobnejším zložkám spoločnosti, to znamená skutočne jednotlivcom, rodinám, konkrétnym ľuďom. A tá diskusia, ktorá prebieha teraz o tom, je, že ako má byť nastavený. Že ešte nemáme akože finálnu podobu. Tá diskusia je, že čo všetko sa má kompenzovať, komu, za akých podmienok, aby sa to nezneužívalo, lebo ľudia sú nesmierne vynaliezaví, ako niečo zneužiť, keď sú niekde peniaze, čo sa rozdávajú. Ale Zrovna Stredná Európa v tomto má požiadavky pomerne široké, lebo my tu už dnes vidíme tie dopady na peňaženky bežných ľudí oveľa viac, ako to vidia povedzme v západnej alebo severozápadnej Európe alebo v Škandinávii. Takže aj České predsedníctvo sa bude snažiť akože nastaviť ten fond tak, aby reflektoval tú našu situáciu, lebo ten pohľad z, z západnej časti Európy nie je až taký veľkorysý, lebo... Oni nepocitujú tie dopady tak silno ako mnohí naši spoluobčania. Takže jedna z úloh práve Českého predsedníctva je to nastavenie také, aby čo najlepšie reflektovalo tú situáciu v tejto časti Európy. A v akom štádiu je vlastne celý ten balíček Fit for 55? Lebo uh, mám z tých informácií, ktoré sa ku mne dostali uh, v Európarlamente napríklad sa celkom burlivo diskutuje o niektorých veciach, niektoré už prešli, ako sme spomínali, treba z toho zrušenie spalovacích uh -huh. motorov, o niektorých sa debatuje, na niektorých sa nevedia nájsť zhoda. Ako to vyzerá? No kedy, uh, uh, kedy vlastne uh, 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 sa dospeje k nejakému záveru. Skúsim využiť túto príležitosť k tomu, aby som pripomenul spôsob rozhodovania v Európe. Lebo. Európska komisia je tým orgánom, ktorý prichádza s návrhmi legislatívy a tie návrhy potom schvalujú dva orgány, a to je Európsky parlament a Európska rada, kde sú zastupcovia členských štátov, premiéry, ministri. A toto, čo ste povedali, je vlastne polovica toho procesu, to znamená prejednanie v Európskom parlamente, kde niektoré veci, oni, parlament obvykle žiada vyššiu ambíciu, náročnejšie ciele, než predloží komisia, ale komisia dobre vie, že tie členské štáty majú svoje limity, tak hľadá nejakú strednú cestu. Mm -hmm. A tá rada, to znamená členské štáty, tie zase väčšinou tlačia tie cieľe dolu, aby boli vôbec schopní to spraviť, aby to mohli obhajiť. Ale však ten minister musí prísť domov a povedať, som sa zaviazal a teraz poďme. A to, čo sa teraz stalo, je, že v niektorých prípadoch sa Európska, Európsky parlament nedokázal dohodnúť na tom, či podporiť alebo nepodporiť tie cieľe, ako ich pripravila komisia. Mimochodom, to, čo ste povedali, v momente, keď ste to prehľadávali, tak bola skutočne situácia, že niektoré veci, ako ten, ten systém Euró tých emisných povoleniek a tak ďalej, Európsky parlament vlastne vo výbore pre životné prostredie neschválil. To bolo pred asi týždňom alebo tak. Mm -hmm. Ale včera už máme zase nové informácie, že niektoré veci schválené boli a niektoré sa nejakým spôsobom vymedzilo ten parlament proti ním. Ale stále ešte sme v stave, že máme len pozíciu parlamentu a práve v rámci zase Českého predsedníctva Fit for 55 je jedna z hlavných environmentálnych priorit a budeme medzi členskými štátmi v Európskej rade diskutovať o postoji členských štátov. A tá finálna legislatíva môže byť schválená len vtedy, keď dojde k zhode medzi postojom parlamentu a postojom členských štátov v rade. A to väčšinou nie je tak, že tie dokumenty, ktoré prídu z jednoho a z druhého orgánu, že sú rovnaké, takže to by rovno platilo. Väčšinou sa líšia. Takže tam ešte nastáva veľmi dôležitá fáza tzv. trialógov, kedy komisia to moderuje, ako povedzme, hovorí sa, že honest broker, ako nejaký človek, ktorý umožňuje to jednanie a parlament sa dohaduje s radou na tom finálnom znení. A až keď sa dohodnú na tom trialogu, tomu sa hovorí, že politická dohoda a keď je politická dohoda, tak to ide naspäť do parlamentu a naspäť do rady a oni to formálne schvália a až keď schvália obidva rovnaký text, tak až potom môže platiť. Takže to ešte pár mesiacov minimálne. To rozhodne dohoda. ešte pár mesiacov potrvá, ale súčasne platí, že, že budík sa nám nezastavil. 2050 je proste jasné, 2030 je takisto jasné a keď budeme jednať do 2029, tak za rok to potom neurobíme. Takže je tam ten pocit urgent. Je, musíme sa ponáhľať. Z toho dôvodu aj treba povedať, že ja som mal to šťastie, že som náhodou bol českým ministrom životného prostredia pri minulom predsedníctve a my dnes v českom predsedníctve v pláne aktivít máme približne 4, skoro 5 krát toľko iniciatív, než sme museli prejednávať v tom prvom predsedníctve a vtedy sme mali pocit, že sa to nedá stihnúť. Mm. Takže mi bola tá predstava ako veľmi intenzívny ten proces. Musí byť, aby sme vôbec mali šancu um, sa dobrať k tomu cieľu, ináč uh, v podstate to bude krásna diskusia, ktorá ale za ne, prakticky nestačí, nebo nestihne prejaviť. Takže beží čas. Na záver ešte váš osobný názor. Podarí sa dosiahnuť tie ciele, ktoré sú načrtnuté, nehovorím, že stanové, načrtnuté vo Fit for 55? Ja som dneska uh, bol na takej diskusii do poludnia, dostal som rovnakú otázku a bolo mi povedané, že som optimista. Lebo ja som povedal, mm. že áno. A ja som na to odpovedal takto, že my nemáme inú možnosť, než byť optimisti. Predstavte si, že ste v člne na širokom mori, do ktorého vám niekto vrta jednu dieru za druhou. A teraz akože vy vymyslíte riešenie, že budete tam pchať teda nejaké zátky, aby ste sa dostali na tú pevninu, a niekto sa vás pýta, či veríte tomu, že to zvládnete. No keď poviete, že neveríte, tak to znamená, že je proste to nemá, to nemá zmysel. To znamená, ja tomu verím a, a dokonca ani iná cesta nie je, než tomu veriť, lebo keď tomu nebudeme veriť, tak budeme mať dôsledky, ktoré je veľmi ťažké predvídať a ako spoločnosť si budeme musieť povedať, že život, tak ako sme boli naučení ako spoločnosť, ďalej nebude môcť pokračovať. A tie dopady budú oveľa horšie než drahý benzín alebo než drahé bývanie. Hej, to bude veľa niečo horšie. To znamená, toto nechceme a pokiaľ je toto náš ako základný cieľ, tak potom v podstate neostáva nič iné, než byť optimista a snažiť sa dostať k tomu cieľu. Tak budeme optimisti spolu s vami. Ďakujem za rozhovor a návštevu už Ďakujem aj ja za pozvanie.